Welcome to the theater. For everyone's enjoyment, we'd like to remind you of the following rules. No talking. No smoking. No littering. No red meat. No freedom of religion. And remember, all marriages must be approved by the Department of Health. Failure to obey these rules will result in immediate loss of citizenship and deportation to the island of Los Angeles. Enjoy the show. Your rules really begin to annoy me. Dramatic psycho profile on him using a database of 5 million sociopathic personalities. He hit the bottom of the curve. Catches on quick, doesn't she? Sal loves a winner. Say we play a little Bangkok rules. Nobody draws until this hits the ground. You ready? Draw. You got a problem with that? Yo, zdravím všetkých, s vami asi Mr. Dneska vás vítam u novej hry, ktorá sa jedná o Far Cry 3 Blood Dragon. Ako ste mohli na začiatku vidieť, nebojte sa, nebol to celý film, je to iba časť filmu, môjho najobľúbenejšieho filmu, konkrétne sa jedná Escape from LA, je to druhá časť pokračovania Zacha Priskyho, či ak sa volúste nepamätám, jednotka bola Escape from New York, takže je to postapokalyptický film, je to, hlavný hrdina je urobený podľa toho Snakea, či ak sa volá, takže je to trošku taký remake tejto hry, alebo remake toho filmu. Samozrejme, nie je tam ten istý príbeh, nie je tam to isté miesto, nie je tam ten istý dej. A hneď sa vás pýtam aj otázku, aký je váš najobľúbenejší post-apokalyptický film. Takže svoje komentáre, svoje názory napíšte dole do komentov. Takže púšťame sa do hry, dávame continue a dávame new game. Dávame save 1, yes. A dáme si medium, lebo ja som medium. Ja si nikdy nahrávam hry na hard prvýkrát, lebo mne sa to zdá, že to je trošku ťažké. Samozrejme, že v tejto hre uvidíte úplne iné veci ako vo Far Cry 3. Budeme tam mať rôznych dinosaurov, rôznych, neviem, lietajúcich debilinov, rôzne lasery, proste 80. roky, úplne klasika, úplne ak ste pozerali tie filmy, alebo ak ich máte radi, tak je to práve pre vás to orechové. Earth. In the near future, at the end of the 20th century. Viete, post-apokalyptická hra hneď výbuch. Ja to pekne začal. Ak by ste si chceli zahrať túto hru, je... Nepotrebujete k tomu Far Cry 3 originálny. A ak sa ma pýtate, že asi Mr. Odkiaľ máš túto hru, pozriete sa na svoj Uplay, mne sa tam tá hra vyskočila, že môžem si ju zahrať. Bolo o tom veľa tých takých debilín, alebo neviem, takých správ, že Ubisoft to pokašľalo, vydalo tú hru o 2 týždne skorej. Takže to je ich chyba, ja si tú hru zahrajem a prejdem ju. Takže Ubisoft Presents, máme hneď. Ubisoft Montreal, všetci sa premenili na kostričky. A to sme my. My sme to jediný preživší vojak poslednej generácie Crysis 3. Main cortex online. Theta waves at 4 pulses and rising. 4.6 now, it's working. Induce delta. Keep them under 0.5 pulses. Teraz dostal to oko. Presne jak ten v tom filme, v tom traileri. To čo mu strkali do tej huby? Lebo že som trošku chorý. Takže budem trošku kašľať. Welcome back, Sergeant Rex Power Cult. You are a Mark IV now. Part man, part machine, but all cyber commando. My sme cyber commando. Takže nie sme sami takýto jediný, my sme ako nejaká fabrika na takéto roboty, alebo jak to mám nazvať. Hej, môžeme vidieť, priletáme na ten ostrov, hlavne sa totiž bude odhorovať na ostrove. To sme my sme, hlavná postava sa volá Rex, ako Rex, ty dáme sa mnú z Rex takýmito ručičkami. Toto je napríklad Sub-Zero z Mortal Kombat jednotky. Toto je Rex, to je Spider. And you wanna be with men. Yeah, I got it.
Tá hudba sa mi strašne páči, preto chceme robiť Let's Play túto hru. Je to fakt neuveriteľné, že niekto urobil si námahu urobiť takúto remasterovanú verziu nejaké tej hry. Lebo tie hry majú svoje čaro proste z tých rokov, z tých 90. a 80. Dá sa to zahrať, dá sa zabaviť. Samozrejme nie na každej, ale na takých tých lepších. Proste to je taká hudbička ako z Mass Effect 3, alebo z Mass Effect série. A to sa mi strašne páčilo, tá hudba v Mass Effect bola ňuňuňuňu úplne na najvyššej kvalite, ako sa dalo dať pri takéto kvalitnej hre. Uvidíme na tú hru, dúfam, že sa vám bude páčiť, ak áno, takže nezabudnite napísať svoj názor na váš obľúbený film a napíšte, že či chcete, aby som túto točil hru. A už začíname, dámy a páni, počujeme klasickú hudbu z 80. rokov Ameriky. Oh baby, Elvis sa mi zdá, ale ja som si presne istý, či to je on, ale je to Elvis. Bol to je Mafii 2, trailery. Všetkých zničí, asi mister, zničí všetkých. Asi mister, zničí on všetkých. Yeah! Asi mister, pálíše po všetkých, zabije ich všetkých. Oh, asi mister, asi mister, yeah, oh, asi mister, yeah, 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 asi mister, Začína to celkom dobre. My sme sa dostali do nejakej basy a hneď strieľame všetkých tých cyborgov, alebo čo to je. A už sme skočili, set us down. Mark Force style, motherfucker! Dobra, my čo? On ten skočí a my pristaneme s vrtulníkom. Jaký sme sexy, tyktos. Moje ninja. Hejja! Takže môžete vidieť, že tejto hre rozhodne humor nechýba, to sa mi ľúbi. Far Cry 3 Blood Dragon. Vidíme tam nejaké slabé poligóny, z ktorých sa teraz títo autori smejú. A ktorí vytvárajú hry. Alebo nevedeli si predstaviť tí noví autori, že takéto niečo bude v budúcnosti. A sme v hre. Tutorial? Viete, action complete. Vy všetko ide. Ja nechcem tutorial. PSA. Že skočí, ak chceme skočiť. To si Spider urobil. Just let me kill people. Že nechaj ma zabíjať ľudí do prdele. Nehovor, ty kokos. This is not cool. Moving allows you to go in many exciting directions. A už mám chodiť. Running is like walking. A teraz vôbec nič nevidím. A shift, utekanie. Takže dáme si prestávočku, prestrih takto takzvaný, lebo ako môžete vidieť, palí na mňa slnko a ja nechcem rád, aby mi zasvietil do monitoru. Drp. Jo, takže som naspäť, zakempil som sa do svojho hniezda, takže aspoň niečo môžeme vidieť, trošku znižím lampu, aby som videl. A máme preskočiť túto obrovskú roklinu, uíííí. Mi sa zdá, že on skáče viac ako v tom Far Cry originálnom a ide rýchlejšie. Však proste je to cyborg. Takže my máme určite nejaké zrýchlené schopnosti, nejaké zrýchlené pohyby a barziaka, takže takedown. Mám prvého nasledovú, oh sorry bratom, toto som nechcel, ale potrebujem. Tak enemies, dobre, tak si ich tagneme. Y. Cyber Eye, takže to je naše to oko, Cyber Eye. Dobre, Cyber Eye off. Distract unsuspecting enemies with your D20, nerd. D20, nerd.
Čo to je obyčajný kameň? Spider, these guys are Omega Force. Omega Force. Zle pocit, čo to sú úplne lamy, ty kokos. After a blade takedown, you can chain kill nearby enemies. Ty kokos, to zmi. So many men, so little time. To ver, tak veľa času, tak málo mužov, tak veľa času. Alebo počne to povedal, ne, teraz som zabudol. Seriously? Ježiš. To si robíte srandu ešte koľko, ty kokos? A posledné, annoying. Ty kokos, to som... Ja neznášam tutoriál, ale tento bol fakt otrasný. To máš pravdu, Rex, ja tiež neznášam tutoriály. A už som dal shuriken takedown. Takže sme v tomto komplexe a vôbec neviem, čo tu mám robiť. Takže mám deaktivovať alarmy. Fills, the enemy can see you. Som neviditeľný. Ale to auto si ma vôbec nevšimlo. Takže zničili sme prvý alarm a pokračujeme ďalej. Neviem, kam sa máme dostať, vôbec netuším. Strašne veľa je tu svetielok a svetiel. Kto tam ma vidí? To sú vlastne roboti, ako môžete počuť, to sú obyčajní roboti. Ale skúšame to robiť potichu, ako vždy. Takže takto potichu skúšame robiť vždy, ale vždy to failneme. Jeden tam vojak je tam hore. Nevidel nás. Ale my ideme za ním. Strašne sa mi páči level design tejto hry a proste design tejto hry, lebo to má úplný štýl, úplne, to je úplne super. A ja! I'm good. Ako môžete vidieť, toto je dosť veľko otvorená mapa. Ak ste hrali pôvodný Far Cry 3, mali ste tam tiež také antény a podľa mňa tieto antény budú náhrada a rozširovanie našej mapky. Za... ne? Tak som sa pomýlil. Alebo áno? Ale neviem, tá mapa už je dosť rozšírená. A podľa mňa tuto bude koniec hry. Žraloci, no to som vedavý. Čo vyťažíme sa to hry? A čo Ubisoft vyťaže z tohto perfektného nápadu? Veľa ľuďom sa to nepáči, napríklad sa Lasimu sa to nepáčilo. Ale ja, že ja to budem točiť, mňa sa to celkom ľúbi, to celkom halus. Niečo také psycho treba si zahrať občas. A už ma videli. Skáč! Ty debil. Bože, táto pištolka je úplne zlá. Ja skapem! Snake! Ja potrebujem nejakú zbraň. Ty prdela. Ty kokos, ja bez zbrane nevydržím, toto je obyčajná debilná zbraň. To je lepšie, kanón, motherfucker. Puštička. Pi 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 pi. Headshot, biač. Táto puška to má. Pum pum pum. Bol táto puška je fakt halus, ty kokos. Pi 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 pi. Dojúni sa, motherfucker. Skoro som skapal! Double headshot! Woohoo! Ale tam je páni, pokračujeme ďalej, ideme sa pozrieť, čo je v tejto vežičke. A máme posledný náš target. Ty zmrt! BOOM! Tomu ver, objective complete, som ti rozstrelil hlavu ako v old schoolom filme. They were a Mega Force. Now Sloan's gone rogue and we need to know why.
Takže máme sa dostať teraz, ako nám povedal Snake, dostať sa do bunkru. Ty, bože! To je Snake! Čau, Snake! No way he went rogue. Not him. You ready to put a bullet in the big man? Či Spider, pardon. To je Spider. Čau, Spider! Ideme so Spiderom. Tá hudba je naozaj ako v Tron. Tron Legacy, keď ste videli ten film, to je geniálny film. Ty kokos, vám tu je toľko, my sme Omega Force, go go Power Rangers! Tu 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 tu, go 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 Power Rangers! Tu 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 tu, go go Power Rangers! Úplne Power Rangers, man! Jak mám tohto debila zastaviť? Jak sa hádže granáta, jak guličko? Čau! Jak sa mám okolo neho dostať, vôbec netuším. Skap! Čo sme vybrali? Čo je to pílér? Čo im to bereme, nejaké srdce, alebo čo to je? Niečo nám to dodáva. Dodáva nám to Goldy. Čo sa nám zíde? Také, neviem, už máme tri. Cyberheart. Proste cyber srdcia. Neviem, čo nám to vôbec dodáva, vôbec netuším. A tam vyrábajú zbrane nejaké doktory, alebo nejaké profesory, alebo vôbec neviem čo. My sme sa mali dostať sem hore? BOOM! Cover fire, keep your distance! Chlapče, mám svoje distance! My sme tu so Snakeom alebo so Spiderom, teraz neviem, teraz zase sme sa pomelil. Musím mi cieliť do hlavy! BOOM HEADSHOT! Snake, kde si, bracho? A tam si, Snake. Čo, kriem ti zadok, motherfucker, ale... Strela mu do toho kufríku nádherného. Ty potvora. Ešte väčší kanón. Dobre. Au! To som ani nechcel. Nevadí, pokračujeme ďalej. Vôbec som netušil, že dám takýto nádherný jump. BOOM! Si v prdeli. To je nejaká brokovnica, alebo taká nejaká to. Proste zbraním ako pre mňa. A nanoskop je úplne super. BOOM! Nanoskop! BOOM! Kde sú? Wow. Tí roboti sú fakt neunávni, ty vole. Skáp! Quack to heal, heal! To čo bol za heal, ty kokos, som mal tú debilinu na zápeste. Ha, neblázen. Aj, skápem. A čo tu, nejaká rádio? Spider, utekaj, kriem ťa. Let's find that mainframe. Oh yeah. Dobre, ideme so Spiderom. Dostávame sa do nejaké takéto pekné miestnostičky. Dobre, tuto by sme skončili tento let's play, nechcem naťahovať tento diel. Dúfam, že sa vám páčil tento diel, dúfam, že budete chcieť pokračovať, nezabudnite na otázku, aký je váš najobľúbenejší postapokalyptický film a ešte nezabudnite napísať, či by ste chceli vidieť, aby som hral túto hru, aby som v nej pokračoval. Takže s vami bol ešte raz Asimister. Čaute.